Na úvodnej obrazovke si navolíme firmu, v ktorej chceme pracovať, akých máme viac, modul, účtovný rok. Ďalej máme v ponuke ikonku pre nastavenie skladového modulu, pre inštruktážne video, ktoré teraz pozeráte, a pre odhlásenie z programu. Hlavnou časťou je menu, kde vo vstupoch sa nám zobrazí ponuka formulárov na zadávanie jednotlivých dokladov. Vo výstupoch sa nám zobrazí ponuka na jednotlivé výstupné zostavy. V ponuke Vykonaj máme ponuku na dávkové spracovanie dát a v číselníkoch sú číselníky pre modul sklad.